sa len nakrátko dotkol puku. Tu je Pavol Demitra. Našťastie Radim Vrbata jeho strieľanú prihrávku nezachytil. Miroslav Šatan na druhej strane, úplne voľný Pavol Demitra. Gól! Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! Druhý gól dubnického Kovanca na 67. svetovom šampionáte nám dovoluje v tomto momente už pomýšľať na ten dotyk bronzu. Miro Šatan prekrásne to urobil. Zodvihol hlavu, uvidel vpravo Pavla Demitru. Jeho góly v zlomových momentoch potrebujeme a dnes odohral Pavlo Demitra fantastické stretnutie. Spomente si na tú prihrávku Petrovi Bondrovi na gól a teraz Demitrova koncovka. Sám